Vitajte pri dnešnom ponore do materiálov. Pred nami leží manuál k synergickej pulznej zvaračke k modelu Clever 200. Áno. Cieľom je vlastne zistiť, čo táto mašinka dokáže a na čo si dať pozor. A to bez toho, aby sme museli lúskať celý ten obsiahly návod. Presne tak. Je to pomerne kompaktný, mikroprocesorom riadený zvárací zdroj. A to kľúčové slovo je synergická. V praxi to znamená, že jej zadaš základné informácie, akou metódou chceš zvárať, aký materiál, aký priemer drôtu použiješ a ona sama navrhne nejaké východiskové nastavenie, prúd, napätie, rýchlosť podávania. Je to taká, povedzme, inteligentná skratka. Znie to ako celkom užitočný pomocník. Než sa ale pustíme do funkcií, manuál venuje naozaj veľkú časť bezpečnosti. Zdá sa, že to berú vážne. A mali by. Určite. Zváranie, prináša rizika. Elektrický šok napríklad. Jasné. Preto je dôležité pracovať v suchom prostredí a používať suché, nepoškodené rukavice. OK. Potom je tu to intenzívne žiarenie oblúka. To môže poškodiť zrak, popáliť kožu, takže kvalitná maska s vhodným filtrom a nehorlavý odev sú absolútne nevyhnutné. A netreba zabúdať ani na zvárace výpary. Tie môžu byť škodlivé, takže dobré vetranie pracoviska je kľúčové. Áno, to dáva zmysel. Spomína sa tam aj niečo o elektromagnetickom poli? Lebo invertory ho asi vytvárajú však? Áno, je tam dôležité upozornenie. Pre ľudí s kardiostimulátormi alebo načúvacími prístrojmi. Aha. To silné elektromagnetické pole by mohlo ovplyvniť ich funkciu. Manuál tiež zdôrazňuje, že stroj má byť na stabilnom povrchu mimo dosahu vlhkosti a prachu. A taká praktická rada pri brúsení v blízkosti treba zváračku vypnúť a ideálne zakryť. Kvôli prachu. Presne. Ten kovový prach vie narobiť v elektronike peknú paseku. Dobre, bezpečnosť máme teda pokrytú, dôležitá časť, ale čo všetko táto Clever 200 reálne dokáže? Aké metódy vlastne zvláda? Je naozaj všestranná. Podporuje zváranie metódou MIG-MAG, čo je to zváranie v ochrannej atmosfére plynu s automatickým podávaním drôtu. To je asi najbežnejšie však? Áno, a to ako v synergickom režime, vrátane pulzného a dvojitého pulzu pre lepšiu kontrolu tepla a krajší zvar. Tak aj v klasickom manuálnom režime. OK. Ďalej je tu metóda TIG, teda zváranie netaviacou sa wolframovou elektródou v argone, so zapáľovaním oblúka Lift Arc. Lift Arc, čiže dotykom. Presne, jemným dotykom. Je to šetrnejšie. A aj TIG vie pulzný režim. A nakoniec zvláda aj MMA, teda klasické zváranie obalenou elektródou, ako ho poznáme z mnohých dielní. Opäť aj s možnosťou pulzného režimu. Páni, takže puls pri všetkom. MIG-MAG, TIG, MMA. Áno. To je teda slušný zoznam metód. A aké materiály s tým môžem zvárať? Pokrýva tie bežné materiály, konštrukčnú oceľ, nehrdzavajúcu oceľ, teda neres, hliník a jeho zliatiny. Hliník, OK. Navyše podporuje aj mix spajkovanie, napríklad bronzovými drôtmi CUSI-3 alebo QAL8. A to je dobré na čo? To sa hodí napríklad pri spájaní pozinkovaných plechov, aby sa nepoškodila tá zinková vrstva, alebo pri tenkých materiáloch. Aha. A práve pre túto škálu materiálov sú tie synergické programy také užitočné. Zvolíš materiál, plyn, priemer drôtu k synergii 0,8, 1,0, 1,2 mm, nastavíš hrúbku materiálu a stroj ti ponúkne optimálne parametre. Spomínala si rôzne materiály a zdá sa, že manuál venuje hliníku špeciálnu pozornosť. Dokonca je tam aj poznávka k jednému z dodaných horákov. Prečo je práve hliník taký oriešok? Hliník má svoje špecifika, je mäkký, má vysokú tepelnú vodivosť a na povrchu rýchlo vytvára takú tú tvrdú oxidovú vrstvu. Áno. Preto si vyžaduje špecifický prístup. Potrebuješ čistý argon ako ochranný plyn, to je základ. OK. Potom podávacia kladka v zvaračke musí mať drážku v tvare U, nie V, aby sa ten mäkký hliníkový drôt, nedeformoval. Logické. V zváracom horáku je zase nutné použiť špeciálny teflónový bolden, to je tá vnútorná vodiaca trubička, aby drôt hladko klzal. Aha, čiže ten klasický oceľový by ho brzdil alebo poškodzoval. Presne. A aj kontaktná špička na konci horáka musí byť určená pre hliník. Zvyčajne má o niečo väčší otvor. Fíha.
Takže nestačí len kúpiť hliníkový drôt, ale treba meniť aj tieto vnútornosti horáka. To je dôležitá informácia. Presne tak. A výrobca na to myslel, čo je dobré. V balení sú dodávané 2 Migmac horáky. 2. Áno. Jeden typ 15AK má štandardný oceľový bouden. Ten je pre oceľ a nerez. Druhý, typ 24KD, je vybavený práve tým teflónovým boudenom pre hliník. Super. A manuál zdôrazňuje, že tento teflónový bouden treba pred prvým použitím správne skrátiť podľa inštrukcií, aby končil tesne pred podávacími kladkami a zabezpečil tak spoľahlivé podávanie drôtu. Rozumiem. Takže aj keď má zváračka tie synergické programy, ktoré veľa vecí akože zjednodušia, stále je nutná určitá príprava a znalosť špecifík materiálu, najmä pri tom hliníku. Určite. Synergia je skvelý pomocník a taký dobrý východiskový bod, najmä pre menej skúsených zváračov, ale nenahradí všetko. Skúsený zvárač si často tie parametre ešte doladí podľa konkrétnej situácie. Jasné. Najmä pri tých pokročilejších funkciách ako pulzné zváranie, kde sa nastavujú aj ďalšie charakteristiky pulzu, a samozrejme základom je vždy správna príprava materiálu a tá bezpečnosť. O tom sme už hovorili. Takže keď to tak zhrnieme, Clever 2000 je vlastne multifunkčná zváračka riadená mikroprocesorom. Vďaka synergickým programom uľahčuje nastavenie pre rôzne metódy Migmac, TIG, MMA aj materiály oceľ, nerez, hliník a to mix spajkovanie. Áno. Kľúčové sú ale dôraz na bezpečnosť a pochopenie tých specifických postupov. Ako napríklad pri hliníku, kde pomáha aj to dodávané príslušenstvo, ten druhý orák s teflónovým boudenom. Presne tak. Je to nástroj, ktorý vie byť veľmi efektívny, ak sa používa správne a s porozumením. A to nás privádza k takej záverečnej myšlienke na zamyslenie. Nakoľko vlastne takéto inteligentné nástroje, ktoré zjednodušujú komplexné procesy ako zváranie, menia potrebu toho hlbokého remeselného porozumenia. Umožňujú dosiahnuť dobré výsledky rýchlejšie aj menej skúseným ľuďom, alebo možno môžu viesť k podceneniu tých nuáns, ktoré sú potrebné pre skutočnú majstrovskú prácu. Čo myslíš? To je dobrá otázka, asi trochu z oboch. Uľahčujú vstup, ale majstrovstvo si stále vyžaduje prax a cit.